Šťastný nový rok všetkým. Prázdniny sa skončili a tak je čas opäť načerpať energiu. Viem, že môže byť ťažké vrátiť sa k našej rutine po dovolenke, najmä keď sa vraciame do práce alebo do školy. Ale teraz je ten správny čas vyhrnúť si rukávy, dobiť si báterky a začať nový rok svieži a plný energie. Ste pripravení na energický začiatok roka 2025? V tomto videu sa s vami podelím o niekoľko tipov, ako zlepšiť svoje zdravie a pohodu, aby ste mohli čo najlepšie začať nový rok. Nezabudnite si pozrieť popis videa, kde nájdete odkazy na našich partnerov. Po všetkých tých sviatočných dobrotách je prirodzené, že túžime po niečom ľahkom a zdravom. Začnime tým, že si do každého jedla pridáme čerstvé ovocie a zeleninu. Ovocie a zelenina sú bohaté na vitamíny a minerály, ktoré nám pomôžu zotaviť sa po sviatočnom. A nezabudnime na pestrosť brokoli, mrkva, jablko, pomaranče. Samozrejme, bielkoviny sú dôležité pre regeneráciu svalov, najmä po výdatných sviatočných jedlách. Ryby, vajcia, kuracie mäso a strukoviny sú skvelou voľbou. Uprednostníme prírodné cukry z ovocia pred koláčmi a sladkosťami. Pamätajte, nejde o to, aby sme si všetko odopierali, ale aby sme robili zdravšie rozhodnutia, vďaka ktorým sa budeme cítiť lepšie a budeme mať viac energie. Často na to zabúdame, ale dostatočný príjem vody je nesmierne dôležitý pre naše fyzické aj duševné zdravie. Voda pomáha našim orgánom správne fungovať, udržuje pokožku hydratovanú a pomáha nám sústrediť sa a byť v strehu. Po sviatkoch je pitie veľkého množstva vody obzvlášť dôležité. Voda pomáha nášmu telu zbaviť sa toxínov a získať späť energiu. Alkohol, mastné jedlá a sladkosti dehydrujú organizmus, preto je také dôležité doplniť stratené tekutiny. Naším cieľom je vypiť aspoň 1,5 litra vody denne. Viem, že je to veľa, ale ak si to rozdelíme do celého dňa, bude to oveľa jednoduchšie. Skúsme vypiť pohár vody hneď po prebudení, aby sme hydratovali organizmus. Môžeme si vybrať medzi vodou, minerálkou, bylinkovými čajmi alebo zeleným čajom. Okrem hydratácie tieto nápoje obsahujú antioxidanty a ďalšie živiny prospešné pre náš organizmus. Môj tip: majte vždy pri sebe fľašu s vodou, v práci, na cestách a dokonca aj doma. To vám pripomenie, aby ste pili a budete mať vodu vždy po ruke. Tiež môžeme skúsiť pripraviť si doma ochutenú vodu. Je to skvelá alternatíva k sladeným nápojom a robí pitie vody oveľa príjemnejším. Pridajte do vody plátky citróna, uhorky, lístky mäty alebo červené ovocie, aby ste získali lahodnú chuť a ďalšie vitamíny a minerály. Preto, aj keď nemáme smäd, pite vodu pravidelne počas celého dňa. Nečakajte, kým budete smední, pretože smäd sám o sebe je už znakom dehydratácie. Starajme sa o hydratáciu nášho tela, aby sme sa cítili dobre a mali energiu. Je ťažké zotaviť sa bez kvalitného spánku. Po sviatkoch je dôležité vrátiť sa k pravidelnému spánkovému režimu, aby si naše telo a myseľ mohli oddychnúť. Prvým krokom je stanoviť si pravidelné hodiny spánku. Chodiť spať a vstávať v rovnakom čase každý deň, a to aj cez víkendy. To pomôže regulovať naše biologické hodiny. Vytvorte si relaxačný večerný rituál. Horúci kúpeľ, čítanie knihy, počúvanie upokojujúcej hudby. Urobte zo svojej spálne oázu pokoja. Uistite sa, že spálňa je chladná, okolo 18 stupňov, tmavá a pamätajte, kvalitný spánok je nevyhnutný pre regeneráciu, zlepšuje náladu a zvyšuje hladinu energie. Viem, že predstava cvičenia po sviatkoch neznie veľmi lákavo. Po zaslúženom oddychu a užívaní si je prirodzené, že sa cítime unavení a leniví. Ale pohyb je dôležitý pre telo aj myseľ, aj keby to mala byť len krátka prechádzka alebo zopár jednoduchých cvikov. Ak nie sme zvyknutí pravidelne cvičiť, začnime postupne. Počúvajme svoje telo a hlavne urobme prvý krok. Najdôležitejšie je postupne zaradiť pohyb do našej dennej rutiny. Postupne zvyšujme intenzitu a trvanie tréningov, aby sme predišli zraneniam a udržali si motiváciu. Začníme s každodennými prechádzkami v trvaní 30 minút. Chôdza je skvelým začiatkom, pretože je nenáročná a nezaťažuje kĺby. Prejdite sa počas obedňajšej prestávky. Je to skvelý spôsob, ako sa nadýchnuť čerstvého vzduchu a trochu sa rozhýbať. Choďte na nákupy pešo alebo venčite psa. Každý pohyb, aj ten najmenší, sa počíta.
Ak radšej cvičíme doma, vyskúšajme jogu alebo pilates. Tieto formy cvičenia posilňujú svaly, zlepšujú flexibilitu a odburávajú stres. Existuje veľa online tréningových programov, ktoré ponúkajú rôzne druhy cvičení. Ľahko nájdeme program, ktorý vyhovuje nášmu času a preferenciám. Najdôležitejšie je nájsť si aktivitu, ktorá nás baví a ktorú môžeme robiť pravidelne. Či už je to tanec, cyklistika alebo záhradkárčenie, dôležité je hýbať sa. A pamätajte, pohyb nám dodáva energiu a pomáha nám cítiť sa lepšie počas celého dňa. Navyše znižuje stres a úzkosť a zlepšuje kvalitu spánku, čo je dôležité pre regeneráciu a pohodu. A čo je najdôležitejšie, pomáha nám cítiť sa dobre vo vlastnom tele. Uvidíte, že s trochou úsilia sa pohyb stane zvykom, na ktorom budete závislí. Ciele pre rok 2025. Dobrá organizácia je kľúčová. Kľúčom k dosiahnutiu našich snov je plánovanie. Nový rok, nové príležitosti. Je čas zamyslieť sa nad tým, čo chceme tento rok dosiahnuť a ako to chceme urobiť. Venujme čas plánovaniu, pomôže nám to stanoviť si jasné ciele a pripraviť sa na úspešný rok. Nájdite si pokojné miesto, vezmite si zápisník a zapíšte si všetko, čo chcete tento rok dosiahnuť. Vytvorte si príjemnú atmosféru na premýšľanie a nechajte svoju fantáziu lietať. Cestovanie, osobný rozvoj, pracovné úspechy, všetko je možné s dobrým plánom a trochou úsilia. Myslite na to, čo vás skutočne baví a motivuje. Keď si identifikujete svoje ciele, rozdielte si ich na menšie a ľahšie zvládnutelné kroky. Veľký cieľ tak bude pôsobiť menej desivo a budete môcť ľahko sledovať svoj pokrok. Zapíšte si svoje ciele na viditeľné miesto, aby ste ich mali stále na očiach a udržali si motiváciu. Oslavujte každé víťazstvo. Každý krok, ktorý urobíme, nás približuje k našim snom. Stojí za to osláviť každý dosiahnutý cieľ, nech je akokoľvek malý. Nájdite si čas na ocenenie svojho pokroku a odmente sa. A čo je najdôležitejšie, nebuďte na seba príliš prísni. Na ceste za úspechom sa objavia prekážky, preto je dôležité starať sa o seba počas celého procesu. Ak narazíme na prekážku, nevzdávajme sa. Sústreďme sa na svoje ciele. Vyhraďte si čas na analýzu toho, čo funguje a čo by sa dalo zlepšiť. Upravte si svoj plán podľa potreby a pokračujte ďalej. Meditácia a všímavosť. Nájdite pokoj a vnútornú harmóniu. Pre dobrý začiatok roka je dôležité starať sa aj o svoje duševné zdravie. Meditácia a všímavosť sú účinné nástroje na zníženie stresu, zlepšenie sústredenia a nájdenie vnútorného pokoja. Na to, aby ste mohli meditovať, nemusíte byť odborníci. Vyhraďte si každý deň pár minút, nájdite si tiché a pohodlné miesto a posaďte sa. Sústreďte sa na svoj dých, pozorujte svoje myšlienky bez toho, aby ste ich hodnotili. Existuje veľa aplikácií, ktoré ponúkajú vedené meditácie, ktoré vám pomôžu relaxovať sa a sústrediť sa. Pravidelným meditovaním a praktizovaním všímavosti si budujeme pocit vnútorného pokoja a harmonie, ktorý nám pomáha zvládať každodenné výzvy. Sila pozitívneho myslenia. Pestujte si optimizmus. Po sviatkoch je ľahké podľahnúť skľúčenosti a únave. Musíme sa vrátiť do práce a každodenné povinnosti sa opäť hlásia o slovo. Ale práve teraz je ten správny čas pestovať si pozitívny a optimistický prístup a privítať nový rok s otvorenou náručou. Začnite každý deň s pozitívnymi myšlienkami. Buďte vďační za všetko, čo v živote máte. Zdravie, rodinu, domov. Obklopte sa pozitívnymi a optimistickými ľuďmi, ktorí vám dodajú radosť. Vyhýbajte sa ľuďom a situáciám, ktoré do vášho života vnášajú negatívnu energiu. Stanovte si ciele, ktoré vás motivujú a inšpirujú k tomu, aby ste každý deň boli tou najlepšou verziou seba samých. Pamätajte, že šťastie je voľba. Rozhodnite sa vidieť na veciach to dobré. Buďte vďační a verte si. Návrat do rutiny po sviatkoch môže byť ťažký, ale s týmito jednoduchými tipmi môžete získať späť energiu a začať rok 2025 s pozitívnym prístupom. Jedzte zdravo, pravidelne sa hýbte, doprajte si dostatok spánku, nájdite si čas pre seba, myslite pozitívne. Zdieľajte toto video so svojimi priateľmi a rodinou a povedzte nám v komentároch, aké sú vaše tipy na dobrý začiatok roka.
Nech je tento rok 2025 šťastný, zdravý a plný úspechov. Ďakujeme za sledovanie. Ak ste tieto tipy považovali za užitočné, dajte like, prihláste sa na odber nášho kanála a zdieľajte toto video so svojimi priateľmi a rodinou. Vytvorme si spoločne nezabudnutelný rok 2025. Čoskoro sa uvidíme s novými nápadmi. Dávajte na seba pozor. Nezabudnite si pozrieť aj ďalšie videá na našom kanáli, možno nájdete niečo zaujímavé aj pre seba.